Počúvate podcast Denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojím hosťom je poslanec Oliano Andrej Stančík. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ako vnímate bývalého policajného prezidenta a poradcu ministra vnútra pána Spíšaka? Je to človek, ktorého si vážite? O, asi už viem, kde smerujete touto otázkou, ale samozrejme, že si ho vážim, lebo ja síce nie som tá generácia, ale on v tých, tých kruciálnych rokoch sa postavil od tej dunajsko-stredskej mafii, myslím a v tomto ukázala veľkú odvahu, takže uh, určite si ho vážim v tomto smere. Pán Spíšek povedal, že keby bol na mieste Igora Matoviča, tak by odstúpil z funkcie, mm -hmm. pretože by to zachránilo vládu a prospelo mm -hmm. by to aj spoločnosti. Nemal by Igor Matovič odstúpiť z funkcie? Ja si myslím, že táto výzva pána Spišiaka má byť uh, adresovaná obidvom aktérom sporu, takže aj Richardovi Súdikovi, aj Igorovi Matovičovi, pretože toto ultimátum priniesla strana SAS a tri strany koalície chcú pokračovať a jedna strana nechce. Takže ja si myslím, že ak chceme pokračovať ako koalícia, tak to nemôže ísť cez ultimátum, ktoré nič nerieši. Pretože ultimátum dalo Rakúsko, Uhorsko, Srbsku v roku 2014 a bola to iba zamienka na vojnu, pretože Srbsko to ultimátum nemohlo splniť. Takže v politike sú takéto ešte osobné ultimáta voči predsedovi strany, cestou ako za medzi akýmkoľvek rokovaniem a za, ne, za, za ne toho súpera do kúta. Tým pádom sa znemožňuje šanca na dohodu. Takže ja si myslím, že táto výzva by mala smer byť smerovaná obom, aby obidvaja nejako vstúpili. A vy si myslíte, že by mali obidvaja odstúpiť z funkcie? Nie, ja si myslím, že by sa mali dohodnúť, pretože akýkoľvek nutené odstúpenie z funkcie z vlády, čo je paradox, pretože a keď sa spýtate členov vlády, tak povedia, že tá vláda funguje v podstate v poriadku. O, tie diskusie sú veľmi konštruktívne, väčšina vecí tam príde konsenzom, kde problém je, je koaličná rada pretože Richard Sulík a Igor Matovič majú osobný spor, ktorý už veľmi dlho poľaňa ľudí na Slovensku, pretože 8 týždňov doteraz riešime spor dvoch ľudí. V čase, keď nás, nám hrozí energetická kríza, je tu stále inflácia a voda na Ukrajine, tak tento spor sa iba preniesie do parlamentu, kde tu bude ešte možno horšie a na kolečnej rade ostane. Takže to ultimátum ani nič nerieši. Lebo ak ideme riešiť ten spor, tak ho neriešme tam, kde nie je. Ale keď vláde... hovoríte, že výzva by mala smerovať k obom, uh -huh. Tak to ako myslíte? No, tak ja si myslím, že SAS by mal ustúpiť z toho ultimáta, ktoré nič nerieši a je založené na trochu nekorektných argumentoch. A, mali by sa... A z čoho by mal ustúpiť Igor Matovič? Tak myslím, že Eduard Heger priniesol niekoľko riešení, ktoré sú pomerne veľkorysé smerom k SAS. A, tam sa dokonca hovorí o tom, že Igor Matovič by nechodil na kolečné rady, ktoré sú zdrojom toho napätia. Čiže toto by bol kistorom. ten jeho ústupok, napríklad? Je to určite smer k ústupkom, o ktorým sa dá rokovať a kde by sa dalo nájsť nejaká dohoda. Ako by ste sa na mieste Igora Matoviča zachovali vy 31. augusta? Ak by som založil stranu, vyhral voľby bez akýchkoľvek oligarchov alebo zájmových skupín, potom sa stal premiérom, po žiadosti koaličného partnera odstúpil z si premiéra a potom dostal takéto ultimátum, tak by som vám odpovedal, nejak to je pre mňa veľmi hypotetická otázka, lebo ja sa naozaj neviem cítiť do jeho role. Čiže neviete sa vžiť do tej pozície, že ste teraz minister financií a na vás stojí a pada vláda, stojí a pada to, čo bude s krajinou? To je trošku plne falošná dilema, pretože my sa z nevyhadzujeme z vlády. SAS sama prišla s týmto ultimátum, ultimátum ktoré je, to ultimátum to nie je cesta dohode, to je zámienka na odchod. Pretože ak sa chcete dohodnúť, tak si dáte nejaký manerovací priestor a necháte aj partnerovi manerovací priestor. A všetko nasvedčuje tomu, že toto nesmeruje k dohode. Skôr je to zámienka k odchodu, k predčasným voľbám, keďže nás čakajú veľmi ťažké časy. Ale nie ste si tým istí. To si len myslíte. Samozrejme samozrejme, to myslím, uvidíme teraz v najbližších dňoch, týždňoch, ako sa strana sa zachová. Ale som si vedomý toho, že nás čaká obrovská kríza. Už teraz odborníci hovoria o tom, že s plynom to nie je tak dobre, ako si mnohí myslia stále nie je do, dohoda s elektrárňami o zastropovaní cien elektríny, stále nie sú dostávané mochovce, to sú všetko obrovské problémy, ktoré čaká ministerstvo hospodárstva, takže chápem, že v tomto čase nie je úplne príjemné vládnuť a taký útek od zodpovednosti je možno cesta ako si neznižiť prefer, preferencie v týchto ťažkých časoch. Je správne, ak je politikový prednejšia funkcia ako krajina? Um, Plne je správne, aby sme ako koalícia fungovali korektne. Takže, ja sa teraz pýtam všeobecne. Igor Matovič už raz odstúpil z funkcie Ale ja sa pýtam všeobecne. Je správne, ak je politikový prednejšia funkcia ako krajina? Tak samozrejme, že nie. Ako vnímate šéfredaktora Českého respektu Erika Taberiho? Je on človek, ktorého názory si vážite? Um, ja ho poznám, akože, sa tak zbežne, ja keď som ešte študoval v Česku, v Brne, tak ja som sem tam čítal respekt, pokiaľ sa nemýlim, reflex myslím, že tá česká žurnalistika je na, na, na relatívne vysokej úrovni. A, takže ako poznám, o, zachytil som včera, že bol s ním podcast, popravde som sa tomu ani nevenoval bližšie, takže teraz sa určite budete pýtať na to, čo on povedal Gigorovi Matovičovi a ten celý podcast som nepočul, takže o, nebudem možno vedieť vyššie odpovedať. Ja vám poviem, že čo tak, povedal. On povedal, že Igor Matovič má možno poslednú šancu, ako si predlžiť politickú kariéru, pretože ak neodstúpi, tak krajina nebude niekoľko mesiacov riešiť vážne problémy a pre ňoho samotného to bude definitívny koniec. Čo si o tejto úvahe myslíte? Ja si stále myslím to, čo som povedal na začiatku. Že ak chceme, aby koalícia dovládla, tak to nemôže byť na základe ultimát, ktoré nič neriešia a ten problém presunú inde. Takže ja si myslím, že ak naozaj chceme dovládnuť a nehľadáme iba zámienku na odchod, tak sa, tak sa obe dve strany musia spolu dohodnúť. Vy ste vraj vždy chceli byť politikom, je to tak? Aj ste študovali medzinárodné vzťahy, alebo ešte študujete? Ako to máte? Um, ja som študoval v Brne. Som študoval na magistrovi uh, energetick energetickú bezpečnosť a medzinárodné vzťahy, čo je dnes uh, relatívne uh, zaujímavá téma. A potom ste si robili doktorát? Robil som si. A to som preušil, keďže ja sa neviem venovať dvom veciam naraz. A ešte taká zaujímavosť, že ja som robil diplomku na tému a, ruský plyn, konkrétne ramovanie Uh, export ruského plynu. Dobre, z to sa združiam, vám takže teraz hodí, ale v podstate ste mali veľmi blízko k politológii. A pán mm. Tabery popísal istý chorý jav v politických stranách a to, že straníci sa až chorobne zomknú voči svojmu predsedovi, keď je strana vo vážnych problémoch, alebo ten predseda, namiesto toho, aby ho, keď vidia, že škody vymenili. Ste aj vy takýmto straníkom? Ja nie som ani člen strany, takže nie som stranník. Každopádne rešpektujem voľbu predsedníctva a, voľbu a rozhodnutie klubu aj o tom tá demokracia, to predsedníctvo Oľano zasadá v podstate každý týždeň a tam to, to, sú také že všetci súhlasia s tým, čo pre Igor Matovič, ale či Jan Budaj alebo Jaronať sa neváhajú postať Igorovi Matovičovi, často kvôli ním zmení názor a často aj verejne povedia, s tým nesúhlasia. Čiže vy nie ste poslanec, ktorý sa zomkol voči predsedovi namiesto toho, aby keď vidí, že robil chyby, mu to povedal alebo aj verejne Mn. ho vyzval na odchod? Ja som verejne častokrát kritizoval, keď som keď sa keď i pýtal na komunikáciu napríklad Igora Matoviča, aj ja som to v niektorých rozhovoroch, aj ja som to napísal jemu. Takže ja nie som rozumie ten človek, iba zo so všetkým pritakáva. Krátko predtým, ako sme začali nahrávať, nahrávame vo štvrtok, keď hovoríte o tej komunikácii Igora Matoviča, tak zase venoval status denníku N a povedal, že o, sme úplný morálny odpad, za ktorý by sa nemuseli hambiť ani tí najpoplatnejší komunistickí či fašistickí písalkovia. Mm -hmm. Pre dosiahnutie svojich podlých cieľov sú schopní oprať v pervole aj absolútne zlo. Mm -hmm. Tak môžem rovno povedať, že s, s takouto argumentáciou nesúhlasím. Ja som niekoľkokrát povedal, že úlohou politika nie je kádrovať média. Môžu byť komentátori, s ktorými nesúhlasím, ktorí poľa niekedy prestrelia ale teraz, aby som paušalizoval, to plne nepríde správne, veď tu si s vami, ja si naozaj vašu prácu vážim a ja vnímam, že aj to volebné víťazstvo v roku 2020 bolo do veľkej miery zásluhou práve médií, ktoré odkrývali tú korupčnú špinu a ten mafiánsky štát, ktorý tu Fico vytvoril. Takže ja rozhodne nebudem ten, čo bude teraz krizovať médiá, ja, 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 s týmto nesúhlasím, rovnako ako s tým nesúhlasí Jan Budaj alebo Jaronať. Um, ale keď sa bavím o tej rehabilitácii, tak mňa možno niekedy prekvapuje, keď čítam o tom, že Pellegrini nejaký nový politik, že to je také tá nová A to A, píše? Ako teraz neviem konkrétne, ale niekedy... Podľa mňa v denníku to... nikto. No, ale teraz nehovorím, ne, znova nepavšalizujem, len som niekedy také názory, že veď to už je v poriadku, a pritom sa tvárim ako keby pelegríny Raši, Žiga, Tomáš boli nejakí noví politici, ktorí neboli 20 rokov v smere a za vlády, kedy nitrianská mafia ovládala políciu, a keď tu boli obrovské korupčné kauzy, tak títo ľudia mali vysoké štátne zákazky, dodnes sú spájani s korupčnými kauzami, tak teraz zrazu sa premenili na nejaký lepší marketing, v opozícii sa spravili presne rovnako ako Smer, hlasovali proti dohode z USA, ktorú sám Pellegrini vyjednával ako premiér, takže totálne sa popreli v mene preferencií a prieskumu, aby boli za milých, potom rovnako ako Fico spochybňovali očistu, hovorili o, tu, o nejakej politickej vendete, a, a, pri očkovaní sa zachovali veľmi hademne, takže zrazu sa tvárime, že oni sú noví. Aj teraz, aby som bol... Ale kto sa tak aby korektný, tak rozhodne nehovorím o vás a, a, som rád, že na to poukazujete. Ak nie ste teda tým stranníkom, ktorý by za každú cenu držal toho svojho predsedu vo funkcii, čo vy osobne robíte pre to, aby táto koalícia pokračovala, hm. aby neboli predčasné voľby? Um, ja som si už povedal na začiatku tejto krízy, aj tej minulej, že ja teraz nebudem chodiť do žiadnych osobných útokov na Facebooku alebo kritizovať partnerov, pretože to ľudí iba znechucuje a, a znova to vytvára tú akciu, reakciu, ktorá tie strany názorom od seba odťahuje. a ako to skončí či už menšinou vládou alebo... Čiže robíte to, že ste ticho na Facebooku? Nie, a, a snažím sa komunikovať s partnermi zo SAS, pretože mnohí to cítia rovnako ako ja, čo ma teší a snažíme sa obrusovať hrany, snažíme sa aj vplývať na kolegov, nech nechodí tých útokov, pretože to ničomu neprospieva. Naozaj 2,5 roka sú ľudia znechucovaní týmito spormi, týmito často osobnými spormi, ktoré odvádzajú pozornosť od všetkého toho dobrého, čo vláda robí. Lebo my máme obrovské výsledky, keď si zoberieme iba očistu, tak máme právoplatne odsudeného bývalého špeciálneho prokurátora. O tom ste vypísali. Čiže sa rozprávate kauzi. s poslancami SAS? Áno. A čo, aj, čo, čo z týchto že, rozhovorov vyplýva? Um, samozrejme, teraz ja nie som ani v člen predsedníctva, nie som ani, ani nejaký že vysoko postavený človek, som v politike. To nie ste, pol roka. ale nakoniec môže byť situácia, že zavaží každý jeden poslanecký hlas, čiže možno ste v istej chvíli aj viac ako je nejaký člen predsedníctva. To je samozrejme, preto som sa napríklad vyjadril, že som proti tomu, aby vláda vyslala na podpore kufovcov alebo, alebo fašistov, čo, čo zase nehrozí, to podal Jaronať alebo Jan Budaj. Čiže čo vám vychádza z tých rozhovorov s poslancov SAS? Um, aby som bol úplne úprimný, tak mňa naozaj mrzí, že teraz sa tu vedie interpretačná vojna, či je horší Richard alebo Igor a za rohom máme Fica s Uhríkom, ako s Nožíkom sú pripravení za, zarezať demokraciu na Slovensku. A mňa naozaj mrzí, že Napriek tomu, že mnohí si uvedomujeme, že predčasné voľby sú ruská ruleta s touto krajinou, pretože v čase krízy, v čase, keď tu budú ceny energii na historických maximách, tak to nebude tá ideálna koalícia, že hlás sa PS. pretože Plageni je taká prázdna marketingová nádoba. To bude práve Fico a extrém, ktorí budú z tejto situácii ťažiť a mňa naozaj mrzí, že napriek tým snahám to zatiaľ smeruje k tomu, že toto bude pravdepodobný scenár. Ako vnímate hercov Richarda Stankeho, Kamilu Magalovu, Martina Hubu, Lukáša Latináka a mnohých ďalších, ktorí stáli na námestí po vražde Jana Kuciaka? Musím povedať, že ste naozaj dobrá, alebo vždy sa ma spýtate, ako vnímajú. ja poviem, že pozitívne a potom poviete, že čo hovoríte na výzvu Igorovi Matovičovi. Takže uh, ja teraz nebudem ten, čo bude hovoriť, že... Uh, Ale vnímate ich pozitívne, týchto ľudí? Vážite ja, si ja, ich? Ja som ich vnímal ešte za... Um, keď sa riešil Jana Martina. Uh, Vnímal som, ako, že bola to silná občanská iniciatíva, určite tomu pomohli, ale uh, znova aj ten list Gigorovi Matovičovi, tak mi tam znova chýba um, ten apel k obidvom stranám. Počkajte, ak sme, uh, do, sa dohodli, dostaneme sa k tomu listu Gigorovi Matovičovi. Vy ste tiež stali na námestí, ešte keď bolo Bonaparte, nie? Áno, dokonca. Čo ja... to bolo za situáciu, hm. za, za koho ste tam stali? Ja som um, bol predseda ODMky občiansko-demokratická mládež, uh, odkiaľ je. Daniel Lipšic, a Ivan Mikloš, dokonca Milan Krajniak, Ondrej Dostal, takže naozaj rôzne ľudia. A my sme vtedy sa rozhodli pomôcť s týmto protestom, takže sme tiež akože robili tomu kampaň. To boli, to boli tie veľké protikorupčné pochody ešte pred vraždou, že? To bol iba Bonaparte, pred Bonaparte. A dokonca som tam rečnil, tej som mal 22 rokov, takže to bolo pre mňa osobne veľká vec, to bolo tam asi 5-6 tisíc ľudí. Ja som v nevedel, nevel, čo mám povedať, lebo ja som hratal s tým, že budem rečiňať. A bol aj, tam aj Igor Matovič, že? Igor Matovič ma predstavil. No, takže v podstate ste s týmito hercami vyznávali podobné hodnoty. Neviem, či vtedy boli. No, ale boli, boli, boli na protestoch neskôr. Čiže zhodneme sa na tom, že si ich vážite. Tak ja som, rozhodne, si ich vážim. Dobre, čiže aj oni vyzvali Igora no. Matoviča na odchod. Uh -huh. Ako je možné, že viacerí ľudia, pán Spišiak, povedali ste aj pán Tabery, že česká žurnalistika je na vysokej úrovni, títo herci, viacerí významní ľudia, ktorých si vážite, vyzývajú na odchod vášho predsedu. Ako si to vysvetľujete? Tak rozhodne tomu nepomáha ten fakt, že Igor má to je nepopulárny. Ukazujú to prieskumy, že už počas doby covidu, keď musel, musel zavádzať tie ťažké nepopulárne opatrenia, tomu nepomohlo to najviac, tomu najviac klesla popularita. ale pre mňa je trošku aj nepochopiteľné, že tie výzvy nesmerujú obom aktérom tohto sporu, pretože to je spor Richarda Sulíka a Igora Matoviča a my keď chceme dovládnuť, tak sa teraz nemôžeme tváriť, že keď po ultimáte jeden alebo obidva odídu, ja si dokonca nemyslím, že by minister Sulík mal odísť, pretože čaká nás energetická kríza a v tejto dobe, aby kapitán opúšťal loď, ktorá ide teda rozhodne na skaly a dokonca ešte hovorí, že odíde aj šéf SPP, tak mi to príde mimoriadne nezodpovedné. Pretože politika nie je o tom, či sa máme radi, či, máme, či, mám, či mám dobrý čas s Igorom. a keby tá výzva smerovala k obom, tak čo by ste sa pridali? Ja si... Lebo vy tu nechcete povedať, že by mal Igor Matovič odstúpiť. Ja, ja, ja hovorím, že to nič nevyrieši. Pretože ak chceme dovládnuť, tak musí dojsť k dohode. A dohoda sa nevytvára tým, že dáte ultimátum, ktorý iba zamienkou k odchodu. A vy si myslíte, že všetci títo múdri ľudia, ktorí aj v minulosti ukázali odvahu alebo nejaké zásadné postoje v dôležitých veciach, sa mýlia a vy máte pravdu? Každý má svoj postoj, ja rešpektujem pos ja ich postoj. A sú to zase ďalší ľudia, napríklad Ivan Šinko, tiež sa, to nie je žiadny fanúšik človek, ktorý má skúsenosti z politiky, ktoré títo ľudia možno nemajú, tak povedal, že tiež považuje to ultimátum za absurdné, a politologicky neprípusné. A ešte kto, okrem Ivana Šimka? Myslím, že Samo Abraham povedal niečo takéto. Takže aj keď som sa bavil s niektorými politikmi mimo Olano, tak tiež mi hovorili, že takéto ultimáty sa proste nedávajú a mnohým to pripomína to, čo sa dialo za radičovej vlády. Keď tu bol nejaké ultimátum a vďaka tomu, že išli dve strany proti sebe a nebolo tu, tu prístorné dohodu, tak vláda, pad vláda padla a nasledovala tu 11 rokov vlády, pardon, 8 rokov vlády Roberta Fica, ktoré priniesli mafianizáciu štátu, obrovské korupčné kauzy a vraždu dvoch mladých ľudí. Ako si odpovedáte na otázku, či je vám prednejšie Olano alebo krajina a správa veci verejných? Tak um, rozhodne mi je um, priateľnejšia tá druhá alternatíva. A myslíte, Pras že sa podľa toho aj správate ako politik? Veď ako hovorím, už žiadnych sporov, ja teraz naozaj sa nesnažím dávať tie polienka do toho kolečného ohňa. Snažím sa ako, ako no snažím sa v rámci mojich možností obrusovať tie hrany, ale bohužiaľ presne vidím, že toto, toto ultimátum nič nerieši a čím viac čím ja tým ďalej mám pocit, že to je naozaj iba snaha. Uh, nájsť si zamienku na odchod, pretože aj tie argumenty nesedia, pretože prodinný balíček mohla sa zvetovať, kedykoľvek uh, dňa o neverných financí tu nie je. To ukázali štatistiky, veľmi dobre o tom hovorí má celý klínek, takže mi to príde iba, iba taká snaha, že položiť to na základe toho, že Igor Matovič je veľmi nepopulárny. Nebol by Eduard Heger lepší predseda strany ako Igor Matovič? Uh, ja musím povedať od, od začiatku, že Eduarda Hegera si v politike vážim najviac osobne um, počas dlhých rozhovorov na úrade vlády, tak uh, si ho veľmi vážim ako osobu, pretože je to človek, ktorý na jednej strane je konzervatívny a kresťan, a na druhej strane dokáže akceptovať ľudí úplne iného názoru, aj sa nimi obklopiť, počúvať ich, a za keď toho posúvať krajinu dopredu. Uh, politicky si ho vážim, že podporoval vždy reformy bez ohľadu na to, aká to bola strana. A ako premiér sa úplne jasne postavil na stranu Ukrajiny, ukázal odvahu. Uh, ukázal, že Slovensku napriek tomu, že sme malá krajina, tak vieme hrať veľmi principiálnu rolu v zahraničnej politike. Uh, bol to premiér, ktorý išiel robiť rozhod do CNN, do, do BBC, do Japonska. V Ale anične. tá otázka bola, že takže, či by Eduard Heger nebol lepším predsedom strany ako Igor takže, Matovič. toľko to, to k tomuto. Uh, Igor Matovič je stále ten človek, ktorý vyhral voľby. Takže tomu, tomu nikto nezoberie a za to máme veľký rešpekt. A teraz, aby som sa vyjadroval nejakým vnútrostranickým debatám. A znova, Hádzal to podienko do to toho ohňa, tak to nepovažujem za úplne korektné. Ja chápem, že by ste možno... Viete, čo stačí, keď poviete, že na túto otázku nechcem odpovedať? No, tak som tak neodpovedal, odpovedal. Čiže nechcete na túto otázku odpovedať? Tak, akože naozaj to je téma, ktorú si nechám dovnútra. Dobre. Pán Taberi ešte odporúčil Eduardovi Hegerovi, aby sa na to, čo teraz robí alebo nerobí, pozrel cez učebnicu dejepisu. A citujem. Má byť iba jeden jediný záujem, to je krajina a jej spravovanie. Budúcnosť bude Eduarda Hegera posudzovať strašne tvrdo, ak túto situáciu vyrieši ústretovo k svojmu kamarátovi a nie k spoločnosti. Ja si myslím, že mnohí si projektujú názory do Eduarda Hegera a potom sú prekvapení, keď sa podľa nich nespráva. Pretože Eduard Heger nie je nadstranický premiér. Je to premiér, ktorý je zároveň podpredseda strany Olano, ktorý vyšiel od strany Olano, ktorého nominoval Olano, a ktorý musí rešpektovať predsedníctvo a poslanecký klub Orano. A teraz keby on na základe ultimáta od politického rivala v tejto dobe by odvolal predsedu vlastného hnutia, tak by tým spôsobom iba to, že by ten poslanecký klub Olano mohol rozbiť na základe objednávky druhej strany. Takže uh, v tomto on má veľmi ťažkú pozíciu. Veľa ľudí si myslí, že to môže usnutím prsta to vyriešiť, ale kebyže to takto spraví, tak uh, by dosiahol iba to, že strana sa by možno ostala, ale následne rozkol v strane Olano by ohrozil stabilitu vlády ako takej. Čiže nastal by rozkol v Olano? Tak by že na základe takéhoto ultimáta, ktoré odmietne predsedníctvo a poslanecký klub, a Navyše Edward Heger vopred varoval Richarda Sulíka, aj predsedníctvo Olano dal jasný signál, že takéto ultimátu je nesplniteľné, tak by rozhodne neprispol k stabilite na klube Olano. Myslíte si, že ak by Eduard Heger podal návrh na odvolanie Richarda Sulika a Igora Matoviča, že by čas poslancov Olano v takom prípade odišla do opozície? Alebo vyslovila nedôveru vláde Eduarda Hegera? Neviem teraz hovoriť koľko a ktorý, ale sú tam možno nejaké také nálady, veď um, tie názory sa rôzne, ale um, znova... Vy by Eduard, ste v takom prípade odišli do opozície? Tak jo... Ja, ja, v tomto rešpektujem Edvarda Hegera, takže ja nie. Je ešte nejaká šanca, že Igor Matovič odstúpi z funkcie? Um, ťažko povedať, pretože ja si myslím, že tá špirála akcií a reakcií, ktoré toto ultimátum vyvolalo, a naozaj to vidím, veľmi ťažko sa mi to na to pozerať na tom Facebooku, keď vidím tie zájomné útoky oboch strán, ktoré znechucujú ľudí. Um, počúvam tie názory, keď idete do regiónu, že prečo sa stále tí dvaja HDO, my tu máme teraz problémy, my musíme riešiť energetickú krízu, my musíme riešiť, ako zaplatíme faktúry a tu sa dvaja ľudia, dve strany stále sporia o tom, kto je horší, tak to všetkých iba frustruje. Takže, a znova to, je to, to keby, zamedzuje nejaká, ten priestor. Je Takže, ešte nejaká šanca, že Igor Matovič odstúpi z funkcie? Uh, či je nejaká šanca na dohodu? Nie na dohodu. No. Či je šanca, že Igor Matovič odstúpi z funkcie, podľa vás? No, to, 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 neviem. To, to je taká hypotetická otázka, nie som si istý. Rozprávate sa už Olano, o tom, kto nahradí ministrov za SS? To je debata, ktorá je funguje na predsedníctve, ja si nemyslím, že v tomto rozhodneme lepšie informácie o nich, kto by bol ten správny človek. Každopádne uh, bude to veľký problém, pretože v čase tejto krízy, ktorá príde, uh, mení manšaft je veľmi zložité. Takže naozaj dúfam, že strana SAS, ich vlastní voliči to chcú, aby neodišli z vlády, pretože je to útek od zodpovednosti a treba sa poznieť teraz na tieto dva spory, pretože mám zodpovednosť za republiku, máme zodpovednosť za to, že idem do veľmi ťažkej doby a ja stále dúfam, stále nejako, mám také, takú iskierku nádeje, že predsa len sa na niečom dohodneme. Môže mať strana Sme na ministerstvo spravodlivosti? To ja neviem naozaj povedať. Vy si čo myslíte? No, tak neviem, aký tam ten človek. To záleží od, od osoby ministra. Nejde o človeka, ale tak je to strana, ktorá má obvinených viacerých svojich nominantov z korupcie. Môže mať táto strana nominanta na ministerstve spravodlivosti? Mm, to naozaj nechá na predsedníctve. Ja by, ja by som bol rád, keby to bol niekto um, ideálne nestradník. Vy ste v zahraničnom výbore, aj v Európskom mm -hmm. výbore, pokúsili ste sa, ne, neviem teraz, či vy konkrétne, alebo v Olano presvedčať ministra zahraničných vecí Ivana Korčoka, aby neodchádzal z funkcie? Ja by som bol, uh, myslím, že z určite niekto. A, ja by som bol a to zemým, viete, alebo si to len myslíte? Myslím si. Poďte, Jaronáč sa vyjadril, že bol rád, keby minister Korčok ostal. Uh, ja si tiež myslím, že jedna z takých výkladných skrín tejto vlády je zahraničná politika, pretože prvýkrát tu máme vlastne prezidentku, premiéra, predsúd parlamentu, ktorí majú jednoznačný prozápadný a proeurópsky postoj sme to ukázali počas vojny na Ukrajine, keď opozícia sa pomaly kláňala Putinovi a ja som vysel na billboarde ako vlastný zradca, alebo som podporil dohodu z USA a ľudia mi písali, že ma obesia za to, tak v tomto tá koalícia ukázala, že máme jasné v tom, kde patríme a preto považujem za dôležité, aby napríklad minister Kočok ostal. Je to nestranník, sa chápem, že je nominant, ale v čase vojny na Ukrajine by bolo veľmi dobré, keby zahraničná politika mala tú kontinuitu. Takže ja by som to rozhodne podporil, dokonca si myslím, že viacerí nomináti strany sa by mali ostať na tých kľúčových pozíciách. Kto Roz... ešte? Napríklad považujem za veľmi nezodpovedného Dychara že hovorí, že s ním by odišiel aj šéf SPP. Pretože nevidím dôvod, aby šéf SPP, ktorý pozná, do čoho ideme, zrazu odišiel a počas plynovej krízy vlastne ho stiahli a ešte spôsobili ďalší chaos tam, kde by ten chaos byť nemal. Ešte niekto okrem šéfa SPP? O, ja napríklad si veľmi vážim prácu tajomničky Svetlenej Sitovej na ministerstve školstva, takže o, to by som bol tiež rád, keby ostala. To teraz je iba taká moja osobná, to je, to, také moje osobné želanie, tak dúfam, že z toho nebudete vy, nejaké širšie závery vyvodzovať. A, Aké širšie závery? To je teraz volano, niečo, také to teraz voláno niečo, takéto plánujeme. A to, to sú iba také moje možno osobné, naivné Predstaviť. Ak by vám ponúkli funkciu ministra po odchode ministrov z SAS, prijali by ste ju? Ministra? Ja mám 27 rokov, akože, uh, ja si neviem, predsa by som teraz naháďal ministra, akože, či by som, akože, so školstvom mám skúsenosti, som chodil do školy, ale asi by som nebol dobrý ministr školstva teraz, alebo... Ja sa pýtam skôr na takú etickú rovinu, že či by ste po odchode ministrov z SAS prijali funkciu ministra v tejto vláde, lebo asi to bude aj tento rozmer. Um, tak ja sa rozhodne necítim na funkciu ministra, lebo um, ja sa v politike radím možno takým tiež, na, takou najednou predstavou, že ja sa nikde netlačím, naozaj ja s nikým nerokujem o nejakom prestupe alebo o takýto veciach, ak toto voľbné obdobie bude moje posledné, tak to rešpektujem a rozhodne nebudem teraz ten, že teraz by som chcel byť minister, veď um, treba nejako akceptovať svoje limity, ak mám 27 rokov, tak napriek tomu, že som to študoval, Myslím si, že už sme ruch. mali vo vlade ministra, ktorý ešte nemal 30, ale môžeme to potom spätne Nemám, pozrieť. Čo, čo poviete vy? Vy ste ma asi tam tiež si nevedeli predstaviť ako 27-ročného ministra. Jaroslav Naď vyhlásil, že Richard Sulik blokoval odovzdanie s 300 mm. na Ukrajinu. Richard Sulik povedal, že Naď je zákerný človek a klame. Počuli ste vy niečo o tom, že by Sulik blokoval odovzdanie s 300 lebo keď k tomu došlo, tak vláda to schválila jednohlasne. Mm. Uh, takéto veci som zachytil kumulárne, mm, šokuje ma to, neprekvapuje, ale bližšie sa k tomu nebudem vyjadrovať, keďže som povedal, že nechcem hádzať tie podmienky do toho kola. Prečo ]hoňa. vás to neprekvapuje? Uh, tak Richard Covick sa už pred vojnou vyjadril, že sankcie voči Rusku sú nezmysel, aj predtým má ohľadom Krímu nejaké uh, výroky, ktoré nesedeli so slovenskou uh, zahraničnou politickou orientáciou, takže v tomto akože ma to úplne prekvapuje. A vy máte um, nejaké podozrenie, že Súlik nejak nadržiava Rusku? Um, alebo si len myslíte, že nemá pre tieto témy cit, alebo ako, ako to vyhodnocujete? Nechcem do tejto témy už hlbšie ísť, pretože by som znova musel ísť do niečoho, čo by neprospelo upokojenie situácie. Tak ide o to, že to je dosť vážne obvinenie zo strany pána Náďa, ktoré Sulik popiera, tak snažíme sa ako keby osloviť čo najviac ľudí, čo chápem. o tom vedia a či to aj niekto iný vie potvrdiť, alebo to zostane len v rovine tvrdenie proti tvrdeniu. Chápem, ja som na vláde nikdy nebol. Ale ste v zahraničnom výbore, ste v európskom chápem, výbore. Áno, ale máte vy tam nejaké informácie od poslancov sa, že by Sulik nejak nadržiaval Rusku alebo nechcel pomáhať Ukrajine? My sme sa poprvé o tejto téme nikdy ani nebavili, že aké má pozície, takže to neviem povedať. Um, aby som teraz bol férový, tak na zahraničnom výbore máme pána Osuského, ktorý veľmi jasne razí pro západnú a pro európsku politiku, takže v tomto ja si naozaj vážim svojich kolegov SAS alebo Martina Klusa, s ktorým mám veľmi, myslím, že dobrý vzťah ešte z, z ODM, ktoré veľmi rešpektujem, takže uh, v tomto musím týchto kolegov zase pochváliť. Ako vnímate to, že Sulík sa vo štvrtok stretol s Robertom Ficom? Je Fico ešte politik, s ktorým sa možno takto stretávať a rokovať s ním o cenách energii? Mm, je to ako keby ste beznému psu, pardon, je to ako keby ste bestnému psovi podali ruku a potom si čudajte, že vás pokúše. Teď, uh, pani prezidentka pozvala raz Fica na, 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 do paláca a Robert Fico sa aj odvďačil tým, že mu potom nabrizgal, takže uh, podľa mňa toto nerozhodne... Právna voľba. Neviem, prečo to Richard svoj takto robí, pretože Robert Fico je známy tým, že energetiku predá oligarchom. A on vládol v čase, keď boli stabilné ceny energie. Takže, takže, on, sa, on takéto problémy nemal a je to plne veľká chyba. Prečo ste hlasovali za prelomenie prezidentky Veta mm. pri rodinnom balíčku? Musím povedať, že to bolo naozaj veľmi ťažké rozhodnutie. Um, som predtým naozaj skoro každý deň na úrade vlády. Uh, sme diskutovali s premiérom, um, aj s Marcom Klimekom. A, a nakoniec som sa rozhodol, že podporím aj pripomienky prezidentky, ktoré potom neprešli. A potom, keď som bol pred voľbou, či teda a ľudia dostanú pomoc a nedostanú nič, tak som sa rozhodol pre a, tú prvú voľbu. A vnímam a mrzím ma, že som tým ľudí sklamal. Je to naozaj a, vec, z ktorej, ktorej mám veľké ponaučenie a budem to reflektovať v mojej akokoľvek krátkej alebo dlhej politickej kariére. Považujete to za chybu? Um, ja už ťa, ťažko padlo, lebo v tej dobe, jak som bol medzi tými dvoma rozhodnutiami, tak som sa vybral pre, pre to, že, pre to, ktoré znamenalo pomoc ľuďom, pretože buď by mali všetko, alebo nič. A, a spätne nerad hovorím, či by som niečo spravil, alebo nespravil, lebo sa už do tej situácie nemá ich cíti, takže a, toto rozhodnutie som spravil a nie som zodpovednosť. A, a, do budúcnosti, takže beriem to tak, že akože už som to rozhodnutie spravila, teda sa nemá zmysel tomu vrácať, či, či, by som to mal alebo nemal spraviť. Ale bola to chyba? Nemyslím si. Akože chyba bola to, že uh, ako som to komunikoval. Čiže samotné hlasovanie nebola chyba? A čo bola chyba? No, celá, akože všeobecne bola chyba tá komunikácia všeo, toho, ako sa komunikoval ten balíček zo strany Igora Matoviča a to som aj niekoľkokrát povedal, že to len nie, nie je úplne fér deliť rozdiel na rodinných a protirodinných, alebo ale to, to hovoril o pánovi Belskom ako top 10 poslancovi, čo, čo sa týka IQ koeficientu. Takže to bola veľká chyba. Váš spolubývajúci, pán Šudík, povedal v tomto podcaste, že po tomto hlasovaní stratil veľa kamarátov. Uh -huh. Stratili ste aj, aj vy nejakých? Um vnímal som tú kritiku aj od kamarátov, a na to kamaráti sú, pretože, ja, pardon, to teraz dám do kamery. Pretože, neviem, ale pre istotu sem. som to teraz nerozhodil. A pretože ak by moji kamaráti mi nedávali kritiku a reflexu, tak by som nepovažil za kamarátov. Takže ja si naozaj v tomto vážim, uh, vážim si tí, čo ma podržali a čo aj so mnou nemuseli súhlasiť, ale mi to povedali otvorene, takže kamaráti, čo mám, sú so mnou kamaráti už dlhé roky, predtým, než ja som vstúpil do politiky, takže Myslím, že tieto kamaráce to, nie, to neohrozilo. Vymenili ste toto hlasovanie za voľbu riaditeľa RTVS? Nie. A rokovali ste predtým s uh, Igorom Matovičom o tejto voľbe? My sme akože všeobecne rokovali o, o voľbe RTVS aj s premiérom, pretože uh, hnutie ono o viacerých, tam niektorí poslanci chceli viacerých ľudí, hrozilo to, že ak sa nezhodneme my, tak Reznik bude naďalej šéfom RTVS. Uh, na konci sme teda došli k tomu, že budeme mať jedného kandidáta. A v tomto treba aj pochváliť hlavne Eduarda Hegera, ale aj Igora Matoviča, ktorý ako s tým Borisom Kolarom, do poslednej minúty kovali, pretože to tá voľba rezníka um, bola reálnou hrozbou. Ako vnímate, že pán Machaj si vybral za šéfku spravodajstva pani Hluchaňovú, ktorá predtým pracovala pre predsedu hmm. KDH Pavla Hrušovského? Hmm. Um, samozrejme, že to vždy vyvolá isté pochybnosti. Ja som počul, že je tá skúsená novinárka a robila v minulosti pre neho, Že nebol to taký, že skok hneď z politiky do RTVS, to by bol väčší problém. Takže pred nejakými 10 rokmi pre neho robila. To planie je až také diskvalifikačné, ako keby, že zrazu zoberie teraz, neviem, hovorcu ministra na takýto post. Ten rodinný balíček vlastne pre, prešiel aj vďaka hlasom fašistov. Mm. Lesena sa presadila zníženie pridavku z 50 na 40 eur, ak dieťa nechodí pravidelne do školy. Nebol to kľúčový antirómsky bod, ktorý ste akceptovali? Um, my máme, akože Olano má europoslanca Róma, dvoch poslancov Rómov a, a dokonca aj Peter Polak starší dlhodobo hovorí, že, te, že, že, že s týmto nemá problém. Pretože naozaj, že chce motivovať tých rodičov posledných deti do školy. Takže v tomto aj dokonca u poslancov sa, tom, no, sa tomu nedvihla nejaká kritika. Každopádne, uh, ak by to bolo diskvalifikačné, čo sa týka podania na ústavný súd, tak myslím, že je, je treba toto, uh, presne toto zmeniť. A to, a to by sa aj malo do budúcna spraviť. Marian Leško povedal, že ak bol Igor Matovič schopný urobiť toto pri hlasovaní o rodinnom balíčku, tak je presvedčený, že by skúsil ísť do tichej koalície z LSNS. Ako by ste sa v takom prípade zachovali? To rozhodne neprichádza v úvahu. Veď ste tu mali Jara Nadia a Jana Buda a ty tiež povedali, že to neprichádza v úvahu vypadať demisiu, takže to by znamenalo skončenie veľmi skon rýchle skončenie akékoľvek menšinové vlády. A nemyslím si, že Iver Matovič by to spravil. Predstavme si situáciu hlasovanie o rozpočte uh -huh. a ak ten rozpočet prejde iba vďaka hlasom SNS, uh -huh. čo to pre vás ako poslanca uh -huh. bude znamenať? Tak ja stále verím, že sa bude konstruktívna opozícia, pretože ak títo ťažké časov budú politika, čiže budú blokovať parlament kvôli tomu, to je v bude poriadku, ale vôby, ak prejde rozpočet kavent. iba vďaka hlasom SNS, čo ako poslanec urobíte? To, si, to je naozaj plné predbiehanie. A, na, a verím, že, uh, ro, že rokovať sa bude hlavne za sas. A žiadne dohody ani obchody s som sa robiť nemôžu. A ak by to prešlo iba vďaka hlasom do SNS, čo urobíte? To vám poviem, keď to bude hroziť. Plánujete v politike zostať a ďalej kandidovať za ODANO? Ja to hovorím už niekoľkokrát, že um, ten dôvod, prečo som išiel do politiky, keď som prijal tú pozvánku, bolo, že som vnímal ten boj proti korupcii ako úplne základný fundament toho, ako ten štát má vyzerať, lebo nemôžeme mať moderný a spravodlivý štát bez, bez, toho, aby tu to platilo právo pre všetkých, bez toho, aby sme tu uh, nemali nejakých ľudí, ktorí sú nad zákonom, ktorí tu, ktorí tu, uniesli štát. A preto som sa rozhodol prijať túto pozvánku a v tomto sa nám podaril obrovský úspech, pretože máme tu príklad ruky polícii, ale plánujete v politike zostať a ďalej a teraz, kandidovať za Odano? A teraz chcem povedať, že uh, ja som níde netlačím. A tým, že som pomerne kritický, tak uh, nie som taký ten uh, možno úplne že stranník v tomto v slova zmysle. Takže ak sa strana Odano rozhodne, že um, ma nechce do ďalších volieb a nebude ponížať dopyt, tak je to úplne, verím, v poriadku. Pretože, a budete uh, sa pokúšať kandidovať za inú stranu v takom prípade? Ja sa nebudem rozhodne nikde tlačiť a ak proste uh, so mnou nebudú, tak ja sa poďakujem za tento mandát, ktorý som dostal a uh, uh, život funguje aj bez politiky. Dostali ste niekedy v minulosti ponuku ísť do SAS? Žiadnu takú konkrétnu ponuku som nedostal, a, um, takže mm, asi nie. Ak by ste kandidovali za Olano? Viete si to predstaviť, že by ste boli znovu na kandidátke? Mne by záležalo na tom, že aká bude vízia a aká bude samotná kandidátka. Dobre, ale predstavme si, že ste na tej kandidátke mm. a idete voliť. Mm -hmm. Kruškovali by ste aj Igora Matoviča? Teraz neviem povedať. Ešte sa rozhodnete. By som možno to dal niekomu novému, alebo... Nie, nie naozaj by som sa rozhodol pred voľbami. Ar... A, takže to je taká... <laughs> hypotetická, otázka, viete ma, viete ma celkom povykrúcať. Idú regionálne voľby, tam kandidovať nebudete? Ale kandidujem v týme Jozefa Biskupiča. Čiže kandidujete v Trnave? Vo uh -huh. Piešťanoch. Teda. A, v Trnavskom kraji. A, a kandidujete za poslanca? Uh -huh. no, čiže, pán, asi nie, to by som Jofa nepotešil. Tak vám budeme držať palce a ďakujem no, dajte, veľmi ste, pekne, nevaj. že ste prišli. To bol poslanec Odano Andrej Stančík. Ďakujem pekne za pozvanie, ste naozaj vážení. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do na budúce.